Len pár týždňov nový prednosta okresného úradu v Žarnovici a teda ja by som bol rád, keby sme sa a keby ste sa teda predstavili verejnosti, čo ste, odkiaľ ste, ako ste. Tak začneme práve tým, možno tým súkromím, teda odkiaľ ste, odkiaľ pochádzate. Dobre, tak prajem všetkým pekný deň. Vlastne volám sa Drahomír Vaculčiak. Narodil som sa v Lučenci a pochádzam z Hriňovej. Vlastne tam som prežil celý život. Uh-huh. Mám manželku a dve deti. Uh-huh. Dve dcerky, ktoré jedna je v Čechách a jedna je v Nemecku. Dobre, preskočme na vaše štúdia, tak nejakú strednú školu, tak predpokladám, že základnú máte. Áno, tu mám, áno, strednú školu som chodil v strojarinu v Detve, stredné odborné učilište v odbore uh-huh. mechanik nastavovač. Uh-huh. Potom vysokú školu som si robil na Vysokej škole zdravotníctva a sociálnej práce v Bratislave, v odbore sociálna práca. Uh-huh. Čiže, a to je teda vaše štúdium? Áno, to je náš, moje štúdium. Čiže máte v podstate takúto vysokú školu, narážam už teda na, vaše, na vašu novú funkciu, teda kvázi práca s ľuďmi a podriadenými. Čiže... Áno, túto školu chcem vlastne využiť na to, rôzne praktiky, cvičenia, ktoré sa tam preberali, ja vlastne tie chcem využiť teraz vlastne v tej novej práci. Mm-hmm. Dobre, už ste teda pracovali v takejto nejakej funkcii, nazvime to riadiacej funkcii, kde ste mali pod sebou teda ľudí a nejaké rozhodovacie práva? Áno, v riadiacej funkcii som pracoval v celnej správe, kde som pracoval 18 rokov. Som bol zástupca vysielacej pošty vo Zvolenie, kde som mal 10 ľudí a potom následne som pracoval na celnej pobočke stanice celného úradu Lučenec, kde som mal na starosti 50 ľudí. Potom, keď som odišiel do civilu, vlastne do výsluhového dôchodku, tak som pracoval v PPS Group ako manažer vnútornej kontroly, kde som mal na starosti bezpečnosť práce a ochranu zdravia, civilnú ochranu, požiarnú ochranu a ochranu osobných údajov. Mm-hmm. Tak máte teda hodne toho za sebou. Prečo ste odišli z tej poslednej samozrejme funkcii a prečo ste sa vôbec prihlásili do tejto funkcie? Za to som odišiel a prihlásil som sa sem, že vlastne staré ma to ťahalo tie moje skúsenosti, ktoré som nadobudol ešte niekde odozdať a zužitkovať. Mm-hmm. Čiže ako zo školy, hej? Lebo... Ako zo školy vlastne, aj z práce, prácu s ľuďmi. Vlastne v poslednom zamestnaní, kde som bol, tak som ešte robil aj rôzne činnosti, od kontrolných činností, riadiacich, všetko vlastne, čo vyžadovala funkcia. Som bol odborný technický pracovník. Uh-huh. Tak vlastne ťahalo ma to, tak som za to prišiel sem. Dobre, no tak teda s čím vstupujete do tejto novej funkcie? S akými víziami, predsavzatiami, že čo by ste chceli najbližšie? Tak ja čo by som chcel najviac dosiahnuť, v prvom rade je to spokojnosť klienta. To je v prvom rade. A potom je to profesionálny prístup zamestnancov v zmysle zákona. Mm-hmm. Čo to znamená, niečo tam tuším, že teda s týmto ste neboli doteraz spokojní? Alebo tu v Žarnovici? Či vo všeobecnosti, že to chcete vylepšiť? Vylepšovať sa to dá vtedy, keď zistím, ako všetko tu funguje. Lebo vlastne som tu len týždeň a pol. Mm-hmm. A vlastne pomaličky prechádzam tie... oddelenia, zoznamujem sa s ľuďmi a vlastne za ten týždeň a pol sa nedá zistiť presne, ako, čo sa vlastne robí. Vo všeobecnosti ste to mysleli, áno. Že teda vylepšovať. No napriek tomu, že ste tu teda necelé dva týždne, tak je tu niečo, čo ste tu v úvodovkách našli alebo udrelo vám niečo do očí, že ste si povedali, že tak toto bude moje prvé, čo tu musím zlepšiť? Alebo... Zatiaľ, čo som prešiel po všetkých oddeleniach, čo som sa zoznamoval s zamestnancami, tak práca vyzerá, že sa tu vykoná na profesionálnej úrovni. Uh-huh. Čiže nič také, nič, čo by ste chceli hneď teraz? Nie. Alebo čo ste v tomto už, momente už nie. Dokonca aj spravili. Uh-huh. Dobre, no tak určite ste teda v nejakom výberovom konaní alebo v niečom predstavovali svoje vízie. Tak čo by ste tak všeobecne a do budúcna na najbližšie roky, aké bude smerovanie tohoto okresného úradu? Tak, ako som už vravel, v prvom rade to bude naozaj tá úloha, aby ten klient, ktorý príde na okresný úrad, aby odišiel s informáciami, ktoré chcel dostať, alebo veci, ktoré chcel vybaviť, aby vybavil. To je v prvom rade. A ja veľmi apelujem na to, aby sa robilo všetko v zmysle zákona, aby nenastala nejaká taká situácia, že vlastne okresný úrad bude mať problém, povedzme, odbor katastrálny alebo živnostenský. No dúfam, že sa to nestane, tak...
Dobre, je niečo, čo by ste sem chceli, nazvem to, dotiahnuť, že tu nie je také oddelenie alebo taká služba, to nazvime, pre občanov a vy by ste to rád sem do Žarnovického okresu? Viete čo, ak bude taká možnosť, zatiaľ sa musím oboznámiť, naozaj som len tu týždeň a pol, jasne. Keď sa oboznámim, tak isto sa budem snažiť, čím najviac, aby sa dotiahlo sem do toho okresu Žarnovica, aby ľudia to mali všetko tu na jednom mieste, mohli všetko vybaviť. Dobre, no sme teda v takej situácii, ako sme, máme prvú vlnu, druhú vlnu nám hygienici sľubujú, hovorím o koronakríze, tak neviem, či ste sa už stihli oboznámiť s krízovými nejakými plánmi a teda ako ste pripravení práve, alebo teda okres samozrejme, na tú druhú vlnu. S týma krizovými plánmi sa začínam oboznamovať. Vlastne mám tu odbor krizového riadenia, kde vlastne vedúci odboru je plne k dispozícii, vlastne má všetky informácie. A dúfajme, že tá druhá vlna koronakrízy nezasiahne. Nepríde, to by nepríde, bolo najlepšie. Náš okres. Ale keby? Ale keby prišlo, tak vlastne musíme sa riadiť pokynmi hlavného hygienika a úradom verejného zdravotníctva. A vlastne podľa toho, či bude zasiahnutá nejaká lokálna oblasť, alebo bude celý okres, podľa toho sa bude potom postupovať. Čiže nemáte rozmyslené nič špeciálne, alebo teda, že aby sa to nešírilo v podstate, hej, tu myslím. No vlastne týmto by som nechcel apelovať na všetkých občanov, že vlastne dodržiavať tie pokyny. Tam, kde treba nosiť rúška, umývať si ruky a vlastne, ak je nejaký pokyn datý, že sa nemajú združovať, že majú dodržiavať karanténu, aby to dodržiavali. Vlastne, ak to budeme dodržiavať, tak to dúfajme, že to prekonáme šťastlivo. Aj tú druhú vlnu. Aj tú druhú dúfajme, vlnu. Že aj poslednú. Dúfajme. V tomto zmysle. Tak fajn, tak myslím, že na také prvotné úvodné predstavenie vás, verejnosti, by to možno v tejto chvíli stačilo. Takže už len teda nech sa vám darí v novej funkcii a ja ďakujem za tento rozhovor. A ja ďakujem veľmi pekne.